Po kroku k pokroku je hlavnou témou poradí už 15. žiackej vedeckej konferencie, ktorú každoročne organizuje naša škola. Jej cieľom je rozšíriť poznatky žiakov, stimulovať ich záujem o vedu a techniku, podporiť ich tvorivú prácu, vytvoriť priestor pre ich individuálny rozvoj a dať im možnosť prezentovať svoje práce. Vydajte sa s nami na cestu za vedou a technikou na 9. novembra o 16. hodine a zažijete atmosféru pravej vedeckej konferencie. Všetci ste srdečne vítaní. V mojej práci s názvom Sú okolo nás a predsa ich nepoznáme sa venujem chemickým prvkom a ich zlúčeninám, ktorých aplikácia zasahuje všetky oblasti života, spoločnosti a jednotlivca.